Vyrastal som na dedine, hrával som futbal, venoval som sa turistike a piatkami som robil diskotéky pre mladých. Po všetkých takýchto akciách nakoniec to skončilo oslavou niekde po hostinstve a ja som cítil, že to je nejaká prázdnota, ktorá ma nenapĺňa. A hľadal som niečo viac. A ani som si nevedomil, ale v tom čase už Ježiš vstupoval do mojho srdca a ja som zahorel takou túžbou poznať ho. Začal som čítať Božie slovo, navštevovať sväté omše a vyhľadával som priateľov, s ktorými som mohol zdieľať spoločné záujmy, hovoriť o Ježišovi, o jeho láske. A to boli úžasné chvíle, keď Ježiš formoval moje vnútro, moje srdce a zapaľoval vo mne takú túžbu viac a viac ho spoznávať, viac a viac vyhľadávať čas, priestor a každú chvíľu, kde by som mohol byť s ním. A tak ma častokrát posielal aj k ľuďom, ktorí boli chorí. Spomínam si, keď som raz po obede čítal Božie slovo, ako keby mi hovorí, počúvaj, v tejto dedine sú chorí ľudia, ktorí zomierajú, choď a v mojom mene ich potešuj. A ja som stál, zobral som sväté písmo a zaklopal som na dvere domu, kde som vedel, že je tam chorý človek. A musím povedať, že reakcie tých domácich boli úplne také, boli prekvapení, že čo chcem a čo vlastne a tak ďalej. A pretačali očami a neverili tomu. A tak som musel svedčiť o tom, že Ježiš ma zmenil a že chcem aj ich chorému hovoriť o Ježišovi a že chcem sa modliť pri ňom a chcem s ním stráviť ten čas. A ozaj to boli nádherné chvíle a keď som odchádzal, tak ma pozývali znovu a znovu, lebo cítili, že tvár toho ich chorého otca alebo detka alebo manžela, že bola iná, že bolo tam cítiť pokoja a bolo to niečo iné a tak ma pozývali ďalej a ďalej. A tak som chodil od dverí do dverí a kde bol nejaký chorý človek v dedine, tak som išiel. A Pán si ma tak viedol a tak si ma formoval, menil moje srdce, ktoré bolo tvrdé, ktoré bolo bezcitné a svetské, na srdce, ktoré bolo ľudské, ktoré malo súcit s trpiacimi a radovalo sa s radujúcimi, srdce, ktoré túžilo hľadať Ježiša a rozdávať tú lásku a nádej, pokoj. Takým veľkým svedectvom je to, že som v práci hovoril Ježišovi a tam to bolo vlastne ako skala, ako more. Tam chceli vidieť a môj život a preto strehli ako vlci na korisť na každú príležitosť, aby ma prichytili nie pri nejakom čine, ale Ježiš ma posilňoval a ja som si bol toho vedomý, že reprezentujem jeho učenie, jeho lásku, jeho dobrotu a ozaj viedol ma učil ma poslušnosti, poctivosti. Ježiš ma učil k vytrvalosti a k pravde, hovoriť pravdu aj vtedy, keď je ťažko ju povedať. A vtedy si spomínam na jednoho pána, ktorý tak za mnou chodil a vyhľadával tie stretnutia. Bol to človek z vedenia, veľmi vysoko postavený. Až keď bol v takej ťažkej chorobe a cítil, že zomiera, vtedy sme sa nejak tak veľmi spriatelili a mal som ho rád, aj keď sme si ako si v tých názoroch boli rozdielni a keď potom po revolúcii
prišiel za mnou nejaký človek z vedenia a hovorí, že či viem, že ten dotyčný, ktorý za mnou chodil, že bol eštebák, že on chodil preto, aby vyzvedal a podával ďalej informácie o tom, ako ja sa správam, ako žijem a čo všetko robím. A tak veľmi opovrhujúco a o ňom rozprával. Ja som mu povedal, že možno to bol eštebák, neviem. Ale bol to môj priateľ a pán ma viedol. Dokonca cez známych, ktorí a rodinných príslušníkov, ktorí žili v Amerike, som dostal pozvanie ísť do Ameriky. Boli to úžasné chvíle a keď som rozmýšľal nad tým, čím, aký darček priniesť mojim blízkym, tak som sa rozhodol, že dobrým darčekom bude kniha. Keď som vstupoval na československé hranice, tak colníci hneď prvé, čo mi prehľadali, tak prehľadali mi kabát, kde našli Božie slovo, písmo. A to už bolo jasné, že hneď si ma zobrali a prehľadali mi všetko, čo som mal, celú batožinu. Samozrejme našli kresťanskú literatúru. Tak hneď si ma zobrali ešte báci, ktorí ma vypočúvali a vtedy som si spomenul na, aj keby si mal ísť malou dolinou, ktorý som cítil, že pán bude so mnou a bol so mnou. Boli to chvíle strachu, úzkosti, ale dôveroval som, že všetko je v Božích rukách a nakoniec po 12 hodinách ma pustili domov. A aj cez tieto skúšky ma pán viedol. A ja mu ďakujem za to, že to boli skúšky, kde pán testoval moju vieru. Pán si ma vedie celým životom, mojim životom, od odbratenia, aby som povedal aj od narodenia, ale vtedy som ho nepoznal, ako keby som pred ním utekal alebo skrýval sa. A pán si ma počkal mladosti a cítim, ako jeho silná ruka vo všetkom koná. Aké nádherné veci robí, doslova zázraky v našej rodine. A sú to nádherné veci, ktoré chcem, aby aj iní ľudia poznali, aký dobrý je Pán, aby spoznali jeho lásku, jeho dobrotu a aby túžili svedčiť o tom a túžili tak, ako ja túžim hovoriť o Ježišovi a vyznávať, že on je môj Pán a kráľ.